Zdravím všetkých. Hlavne do Michaloviec. Budete tam mať zajtra výkvet slovenskej politiky. Príde tam najväčší klamár, najväčší pokrytec a najviac pomstichtivý človek. To, že je to zhodou okolností v slovenskej politike jedna osoba, tak to je už druhá vec. Tento človek je fantastický, pretože v jednom volebnom období bol predsedom vlády, ministrom financií a teraz je poslancom. No, on veľmi rád provokuje a teraz si zmyslel, že bude provokovať nielen východných našich milovaných spoluobčanov, ale bude provokovať aj pána Káčera s pánom Naďom. No, pán Káčer sa už chytil, pán Naď ešte tak akože jakž takž odoláva, ale tak uvidíme, čo prinesie zajtrajšok. Ja teraz nechcem hovoriť, aby ste tam nešli alebo išli. Choďte a kladte mu normálne otázky. Garantujem vám, že 99% tých vecí, ktoré bude hovoriť on ako odpovede, budú klamstvá. Ale choďte a ukážte mu, že slovenský národ je nasratý, ale je na úplne inej úrovni, než aby skočil niekomu na takýto bláznivý nápad. Pre tých, ktorí si myslia, že by bolo fajn tam ísť a mu to tam aj vysvetliť, ja neviem, som počula aj niečo také, že ručne, stručne, tak prosím vás, nerobte to. Napriek tomu, že Igor Matovič je už iba poslancom Národnej rady, a to znamená, že nemá zo zákona pridelenú ochranku, lebo nemá, tak poslancovi Národnej rady dočasnú ochranku, a aj to iba z závažných okolností, môže prideliť minister vnútra. Je otázka, že či minister vnútra Mikulec, ktorý je veľkým kamarátom Igora Matoviča, mu takúto ochranku dal a má ju ešte stále, alebo mu ju nedal. No, ale. Lebo Igor Matovič sa teda zastraje, že on tam príde bez ochranky. Nemyslím si, ale keby náhodou, že tam prišiel a niekto má chuť mu dať takú otcovskú, treba si uvedomiť jednu vec, že napriek tomu, že ochranku mať zo zákona ako poslanec nemusí, ešte stále je Igor Matovič verejným činiteľom. Hovorí o tom paragraf 128 trestného zákona, kde taxatívne vymenováva, kto je verejným činiteľom. Čiže neodporúčam nejakým spôsobom mu to tam vysvetľovať, pretože v tom momente platí aj paragraf 323 až 325 trestného zákona ako útok na verejného činiteľa. Viete, zoberte si to ako takéto. Vy viete, že nemôžete zaútočiť na policajta, lebo ten policajt je oblečený v uniforme. Hej, tá uniforma vás brzdí. Vy viete, že by to bol ťažký prúser. No rovnaký, ak nehorší prúser, by bol aj týkajúci sa akéhokoľvek nejakého takéhoto fyzického ataku na Igora Matoviča. Viete, a teraz trošku za mňa, a aby som to premostila. Rozdiel medzi Igorom Matovičom, okrem toho, že je absolútne neschopný a brutálny klamár, tak skúste si to porovnať s tým, čo urobil Robert Fico v tuším deň predtým, ako boli pochody za mier. Robert Fico vtedy povedal verejne na tlačovke, že budú tam aj poslanci zo Smeru. Takže, aby som to preložila do ľudskej reči, čo povedal Robert Fico na tej tlačovke. On doslova povedal, vážení policajti, budú v dave aj verejní činitelia. Takže poprosíme políciu, aby sa postarala o to, že ak by mali byť nejaké strety tých, čo pochodujú za mier a tí, ktorí pochodujú za skutočný mier, či aká nejaká provokačná skupinka, neviem, kto to organizoval, nejaký nikto. A nie, počkať, bývalý nejaký poslanec Národnej rady, ani si neviem spomenúť na jeho meno, len Edo Chmelár ho spomínal. No tak Robert Fico povedal, že budú tam aj verejní činitelia, takže vážená polícia, snažte sa ich oddeliť. A teraz klobúk dolu pred políciou, odvedli ste vynikajúcu prácu, pretože k žiadnym stretom tam neprišlo. Veľmi dobre bol koordinovaný ten pochod cez Bratislavu, klobúk dole pred policajtmi.
No a čo si za to vyslúžil Robert Fico? Robert Fico si za to vyslúžil úžasný mentálny mozgový výtrysk Grigoria Mesežníkova, ktorý vyslovene povedal, že Robert Fico, teda, pardon, strana Smer a Republika to robia pod ako nejakú koordinovanú činnosť s ruskými tajnými službami, alebo teda podľa ich scenára. Čiže nikto Roba Fica nedocenil, že tam vlastne týmto ochránil ten DAO a ešte si do neho aj Grigorij Mesežníkov kopol. Nehovoriac o tom, že Grigorij Mesežníkov týmto zobral tým osobám, ktoré to naozaj organizovali, ten punkt z toho, čo dokázali. Takže dovolte mi za mňa poďakovať Katke Bokovej, ktorá spoluorganizovala ten pochod Matiek za mier, a Katke Burdiovej a Ivetke Michalíkovej za ten ich nápad. Ak som niekoho vynechala, veľmi ma to mrzí, ale dámy, klobúk dolu pred vami, naozaj sa vám podaril husársky kúsok a keď bude na budúce niekedy v blízkosti, tak sa toho zúčastním. Takže ešte raz vás všetkých zajtra v Michalovciach prosím. Choďte, ak máte chuť. Ak si myslíte, že to nezvládnete, zostaňte radšej doma. Ale ak pôjdete, slušne mu to natrite a spomente si, že akýkoľvek útok na Igora Matoviča sa rovná aj útoku na jakéby na policajta. Nech vás to brzdí. Majte sa pekne a prajem všetkým Slovákom, nielen tým v Michalovciach, aj dnes, aj zajtra, pekný ešte večer a deň zajtra. Majte sa pekne.